Priatelia, pozdravujem vás. Opäť tu máme ďalší rok. Rok ubehol ako voda. Máme tu opäť chovateľskú prehliadku obvodnej poľovníckej komory v Liptovskom Mikuláši. Ideme sa na ňu pozrieť. Po celkom slušnom úspechu minulého roka, kde bolo až 13 zlatých jeleňov, čo bol naozaj rekord, je tento rok na výstave je viac ako 600 jelených trofejí a z toho až rekordných 14 zlatých. Poďme na to. Takže už sme na chovateľskej prehliadke ideme. Po minulom roku, keď som to robil celé sám, tak dnes som oslovil Veroniku Valovú, ktorá mi s týmto pomôže a vlastne predstaví nám celú prehliadku a zároveň si niečo porozprávame o daných trofejách. Dnes sa nachádzate na chovateľskej prehliadke trofejí okresu Liptovský Mikuláš, kde sme sa stretli znovu po roku. Čaká tu na nás veľa zaujímavých aktivít a vecí. Sú to hlavne panely s vystavenými jelenými trofejami, srnčími trofejami a šelmami a diviakmi. Keď prejdete vlastne celou výstavou, tak vidíte, že rok od roka sa tá početnosť vlastne našich trofejí a úlovkov zvyšuje. Tohto roku vystavujeme naozaj cez 600 kusov ulovených jedincov. Môžeme sa aj pozrieť vlastne do sály, kde uvidíte vlastne celú výstavu, ktorá je rozdelená v podstate na poľovnícke oblasti. Prvá poľovná oblasť je Vysoké Tatry, druhá je Nízke Tatry a tretia je Orava. V dnešnej chovateľskej prehliadke tu máme aj výstavu vývojovej rady jelenia, ktorý je vlastne ulovený v poľovnom revíri Bystra. Z tohto jelenia sa naozaj podarilo nájsť schody už od 2016 roku až vlastne po rok 2024. Tento jeleň mal 16 rokov, keď bol ulovený a mal bodovú hodnotu 186,14 boda. A máme tu vlastne úspešného lovca Mateja, ktorý vlastne sa mu to podarilo celé aj zozbierať až vlastne na dva roky, keď našiel iba jeden zhod, vlastne nie páru. Momentálne sa nachádzame pri hlavnom paneli výstavy, kde sú vlastne vystavené najsilnejšie jelene, ktoré sú ulovené v okrese Liptovský Mikuláš. Tento rok máme vlastne takú raritu, pretože máme ulovených až 14 zlatých jeleňov. V podstate strop, ktorý sme teraz prvýkrát dosiahli, minulý rok bolo 13, čiže o jednu trofej máme teraz zlatú viac. Na tomto paneli si môžete všimnúť, takisto máme ako vývojovú radu pri tom jeleňovi ulovenom teda PZ Machy, kde vlastne sa našli schody v PR Riegel Hybe. Čo vám, som na chovateľskej, dokonca som našiel aj sám seba. Tento rok sme do chovateľskej prehliadky trofejí zaviedli aj takú menšiu novinku, a to je vlastne QR kódy najsilnejších trofejí výstavy, kde vlastne návštevníci si môžu pomocou QR kódu načítať tento kód a zobrazí sa mu bodovacia tabuľka, kde sa môže dočítať o bodovej hodnote konkrétnej trofeji.
Tento rok najsilnejšia trofej pochádza z polovného revíru Prosečné, čo je polovná oblasť Orava. Je to jeleň, ktorého ulovil lovec pán Zdenko Zbaviteľ a tento jeleň dosiahol úžasnú bodovú hodnotu, vysoké zlato, čiže až 227,85 boda. Môžete naozaj vidieť, že to je unikátne parožie. Tento rok sa podarilo uloviť jedného zlatého srnca, a to v revíri Krivaň-Važec. Je to srnec, ktorý má 6 rokov a dosiahol bodovú hodnotu 138,83 boda CIC. Nachádzame sa pri paneli, ktorý patrí vlastne Lesom Slovenskej republiky, organizačnej zložke odštepného závodu Tatry. Je to chránený polovný revír Nízke Tatry. Tento revír je rozlohou najväčším revírom na Slovensku, má okolo 30 000 hektárov. A môžete vidieť, že na týchto paneloch máme umiestnené jelene, ktoré sú nielen ulovené strelcami, ale sú ulovené aj vlkmi. Čiže tu vidíte veľmi peknú vzorku vlastne tých jeleňov, ktoré naozaj sú väčšej bodovej hodnoty a sú ulovené v čase od leta až teraz vlastne po zimu a jar. Čiže tie vlky túto populáciu, ktorú máme jedinečnú v rámci Nízkych Tatier, vlastne decimujú aj takýmto spôsobom. Množstva jeleňov, ktoré sme tu videli, naozaj krásne jelene. Je tu aj tento zaujímavý jeleň. Práve tohto jeleňa sme mali cez jeleniu ruju v tom súboji, ktoré vám ukážem, aby ste to videli, že ako vyzerá ten jeleň. Tak je to tento jeleň. Je to veľmi zaujímavé mať náhrad tých živých jeleňov a potom ich takto si môžeme pozrieť, že ako vlastne vyzerajú. Obvodná polovnícka komora pre návštevu chovateľskej prehliadky pripravila vlastne v spolupráci s partnermi katalóg trofejovej zvery, ktoré sú spracované vlastne všetky ulovené jedince. Takže tento katalóg obsahuje vlastne rozdelenie chovateľských oblastí, tak ako ste mohli vidieť na chovateľskej prehliadke. Obsahuje všetky vlastne medailové trofeje, odstrel a vlastne máme tam aj tie unikátne QR kódy, ktoré sú nahraté vlastne tabulky k tým najsilnejším trofejám. Môžeme vidieť ešte aj ďalšie dve trofeje jeleňov, jeden a druhý, ktorí sú zlatej bodovej hodnoty a nie sú ale vystavené na tejto výstave, nakoľko lovci po ulovení, odvážení a nameraní bodovej hodnoty si už potom prebrali domov, čiže môžu si ľudia pozrieť ešte ďalšie tieto trofeje zlaté aj tu na týchto fotkách. Takže veľmi pekne chceme poďakovať našim spolupartnerom, ktorí sa podielali na organizovaní chovateľskej prehliadky, Adamovi Cirákovi, Lesom Slovenskej republiky, Liptovskému múzeum, Lesníckej škole. Naozaj všetkým patrí veľká vďaka. Jelene sú cool. Jelene sú cool. Dobre, daj mne teraz, to je moja dcéra.
Chovateľská prehliadka tento rok naozaj, musím povedať, na výbornú. Krásne jelene, zlaté jelene, úžasné trofeje. Takže ak chcete vidieť, je to aj malá taká pozvánka, aby ste si to prišli pozrieť. Ale zároveň, ak ste nestihli, takže si môžete toto video pozrieť na našom YouTube kanáli Cool. A ak ste sa ešte neprihlásili na odber, tak vrelo odporúčam. Ahojte.